Prajem vám krásny deň. Dnes si dovolím predstaviť vám našu základnú sadu. Je to sada, ktorá je jednoduchá, ľahká, dostupná a vhodná pre každého. Vďaka 4 produktom bude vaša pleť hydratovaná, jemná, svieža. Sada je vhodná pre normálnu až suchú pleť, pre mladé dámy, ktoré začínajú so starostlivosťou, alebo pre dámy, ktoré majú citlivú pokožku z akéhokoľvek dôvodu. Kolekcia obsahuje hydratačný čistiaci krém, pleťový peeling, vyrovnávacie tonikum a hydratačný krém. Predstavíme si ich v poradí, v akom ich používame na pleť. Takže najskôr používame hydratačný čistiaci krém. Tento krém je základom starostlivosti, tak ako je čistenie základom starostlivosti. Účinne nám odstraňuje nečistoty a kožný mas a pritom nezbavuje pleť potrebnej vlhkosti. Obsahuje slnečnicový olej a glycerín, tak ako všetky 4 produkty obsahujú glycerín a slnečnicový olej, pretože nám tieto produkty, tieto látky nám ochraňujú našu pokožku. Po každom použití je pleť hydratovaná, svieža, jemná, nie je napnutá a vysušená. Je dostatočne jemný na to, aby sme ho mohli používať 2-krát denne, teda ráno a večer. Ľahko sa oplachuje, ako som spomínala, nevysušuje pokožku, je určený pre normálnu a suchú pleť, ale môžu ho používať dámy s akýmkoľvek typom pleti. Je bez parfumácie, nekomedogénny, teda neupcháva pory a bol testovaný na podráždenie pokožky a alergie. Všetky tieto produkty sú dermatologicky testované. A ako dlho vydrží? Pri používaní ráno večer vám vydrží určite minimálne 4 mesiace. Pleťový peeling nám pomáha odstraňovať odumreté bunky a upchaté póry. Pripravuje pokožku na lepšie vstrebávanie ďalších produktov starostlivosti o pleť. Takisto obsahuje glycerín, ktorý nám chráni pokožku. Jeho perleťová textúra je šetrná k našej citlivej pokožke a zanechávajú hĺbkovo vyčistenú, takže bez obáv ho môžeme používať 2 až 3 krát týždenne. Tento jemný peeling obsahuje guľvočkové exfoliačné látky, ktoré pomáhajú odstrániť odumreté kožné bunky a uvoľniť póry, aby bola naša pokožka pripravená na lepšie vstrebávanie ďalších produktov starostlivosti o pleť. Tento peeling nám pri používaní 2 až 3 krát týždenne vydrží takisto minimálne 4 mesiace. Vyrovnávacie tonikum pomáha obnoviť rovnováhu pokožky a pritom ju nevysušuje. Toto jemné osviežujúce tonikum obsahuje antioxidant a pomáha obnoviť rovnováhu pleti bez jej vysušovania. Pomáha získať pleti zdravý a svieži vzhľad. Navyše je dostatočne jemné na to, aby sme ho mohli pri akomkoľvek type pokožky používať ráno a večer. Hydratačný krém. Jeho nemastné zloženie zvyšuje úroveň vlhkosti a dodáva pleti potrebnú hydratáciu ráno aj večer. Obsahuje antioxidanty, ako je vitamín E, slnečnicový olej a glycerín, ktoré chránia našu pokožku. Rýchlo sa vstrebáva. Dobre sa používa pod make-up, je určený síce na suchú až normálnu pleť, ale je vhodný pre všetky typy pleti. Táto sada je určená, ako som spomínala, pre normálnu až suchú pleť, je označená takýmto ružovým pásikom. V prípade, že máte pleť masnú a zmiešanú a preferujete produkty na túto pleť, chcete pleť zmatniť, tak použijete sadu, ktorá je obdobná, ale je s fialovým prúžkom a je určená pre masnú a zmiešanú pleť. Táto sada, produkty tejto sady pomáhajú redukovať nežiaduci lesk, zanechávajú pleť sviežu a jemnú, nie napnutú alebo vysušenú, zároveň ju hydratujú, ale zmatňujú.